Ahojte, moje meno je Barbora Hrdeková a som špecialistka na pooperačné masáže po plastických operáciách. Dnes si povieme najčastejšiu komplikáciu, ktorá sa stáva po týchto plastických operáciách, a to je seróm. Seróm je nahromadená tekutina pod kožou, najčastejšie vzniká tam, kde sa počas operácie oddelili tkanivá a vytvoril sa voľný priestor. V tomto voľnom priestore sa nachádza tekutina. Je to prirodzené, je to normálny proces hojenia, že telo ako sa hojí, tak sa tam tvorí aj tekutina medzibunková. Problém je, ale ak sa vytvorí ako keby v takej kapsulke. Ako to spoznať? Vidíte, že tá tekutina sa tam prelieva. Ukážeme si to na videu u klientky, ktorá je po zákroku liposukcia zadných stehien a sťažovala sa na to, že má veľký tlak tuto, ako vidíte, na tej spodnej časti okolo kolena. Robili sme u nej od prvého dňa manuálnu lymfodrenáž a nevedeli sme vlastne v tejto oblasti ako keby znížiť opuch, a potom, ako sa vlastne tento opuch zmierňoval, tak sme našli miesto, kde sme videli, že ostala nahromadená tekutina. Túto klientku sme poslali na kliniku GV Clinic, s ktorou spolupracujeme, majú vynikajúci prístup, okamžite klientku kontaktovali, poslali ju na sono, kde sa potvrdil tento seróm a následne sa dohodla konzultácia u operátora. Operátor potvrdil, že tento seróm tam je, a tu už na videu vidíte, ako prebiehalo vyťahovanie tejto tekutiny. Je to absolútne bezpečné, klientku to neboli, pretože je toto miesto umrtvené a hlavne táto tekutina vytvára obrovský tlak na okolité tkaniva, čiže tá klientka sa vám sťažuje, že proste to bolí, že tam cíti tlak, napätie, nevie zohnúť nohy, je to veľmi problematické a síce ten vpich vyzerá desivo, a je to vytiahnutie tekutiny, ale klientka cíti okamžitú úľavu a to je úžasné. Čo sa môže stať, ak sa zanedbá tento seróm? A vy ako pooperační terapeuti by ste naozaj mali vedieť zhodnotiť, alebo mali by ste upozorniť, pokiaľ sa vám niečo nezdá, pokiaľ vidíte, že je tam nejaký opuch, naozaj je to zjavné, tá tekutina proste prelieva. Môže to vzniknúť aj keď napríklad je nesprávna kompresia, veľmi slabá, alebo ju klientka nenosí, ale môže to vzniknúť aj bez toho, aby tam nejaká takáto príčina bola. Tento seróm nereaguje na manuálnu lymfodrenáž, nereaguje na žiadne masáže. Veľkou chybou je ísť do tohto sérumu nejakou obrovskou silou, snažiť sa to prasknúť, snažiť sa to rozrezať a vytlačať túto tekutinu. Naozaj toto sú veci, ktoré proste robiť nesmiete, takže na vašou úlohou ako postoperačného terapeuta je zindikovať to a odoslať to naspäť na kliniku, kde už tento stav budú riešiť. Následne pokračujete vašimi pooperačnými masážami. Pokiaľ by ste to napríklad nezindikovali, neprišli na to ani na klinike, tak tam potom hrozí to, že sa tam vytvorí tzv. Fibróza, že tá voda tam zatvrdne a tento opuch tam klientka bude mať doživotne, respektíve do nejakej ďalšej korekcie, čo už sa ale bavíme zase o ďalšom zákroku. Takže je to extrémne dôležité vedieť to spozorovať a vedieť, čo s tým robiť. Verím, že sa vám toto video páčilo, že vám dalo nejaké nové informácie. Ak máte nejaké otázky, pýtajte sa, a keby ste sa chceli v tejto téme vzdelávať, tak je u nás pripravená Victoria Massage Academy, kde nájdete nielen kurzy na lymfatický systém alebo na tvarovanie tela, ako je body contouring, základy lymfatických masáží, ale budeme tam vás edukovať aj v oblasti pooperačných masáží.